Stále inak čakám na tvoje ospravedlnenie, vieš? Za čo? Akože za čo? Akože za čo? Za to, že si povedal môjmu otcovi. A za to, že si povedal Rudovi. Kto si? No však som povedal len pravdu. Pane Bože, vieš, na čo narážam? Vieš to, nie? Neviem, ja som zastanca toho, že každý by mal vedieť pravdu, nech je aká chce. Ale aké si mal právo povedať mu ju ty? To mi povedz. A akým právom nie? Ja som ťa splodil bez toho, že by som si bol vedomý tejto skutočnosti. Takže som nemal ani prečo za tebou zájsť, keďže tvoja matka ma neinformovala o tvojom počatí a vrhla ťa rovno ako kukučku do Rudolfovho hniezda. Takže on má teraz právo vedieť pravdu a ja mám právo ťa vychovávať, keďže on to neurobil správne. To nemyslíš vážne. Povedz mi, že toto nemyslíš vážne. Bože môj, nechytaj ma za slovo, tak veď ja som to myslel nadnesenie. Mám ťa zase nadniesť? Páni, prepáčte, nechcel som počúvať, ale stalo sa. Počúval som vaše výlevy, je to veľmi zaujímavé, ale myslím si, že túto pacientku to absolútne nezaujíma. Ona chce po operácii objať svoje materstvo. Myslím si, že jej úplne uriti kto, kedy, s kým a ako. Kto je koho foter a kto sa na koho vyprdol. Neviem ako vy, ja idem operovať. Tlapneme si na to, srandujem. Nechceš radšej odísť? Nechcem. Takže ty si o mne akože fakt nevedel, hej? Mein Gott. Mein Gott, tak to nepočúvaj, keď to nechceš počuť. Bude, moja matka ťa nikdy nekontaktovala? Nespomínam si. Tak nespomínaš si, ale nevylúčuješ to, hej? Takže si možno iba nepamätáš. Ako som povedal, nevedel som o tvojej existencii. Mamička sa neobťažovala. Keby som ti ešte tak mohol veriť. No, počkajte, ale Noel má možno pravdu. To by z pravidla znamenalo, že môžete mať deti ako kade tade. Čo? No, tak to vysvetlím vám to. Ak ste mali, nazvime to slušne, niekoľko nezáväzných vzťahov a vaše, nazvime to slušne, krátkodobé partnerky by vám teda nepriznali, že počali dieťatko, tak to znamená, že môžete mať aj viacero detí. No a pri vašej povesti. Čo to tu splietate? Ubezpečuje nás, že viac deti nemám. Chvala Bohu. Tak ale ja neviem, ak sa to stalo raz, prečo by sa to nemohlo stať viackrát? Oh my god, to čo mi napadlo, to vám nemôžem povedať. Preboha, rýchlo to povedz, nech už je pokoj. Dobre, tak vám to poviem, ak sa pýtate. Milý pán L. profesore, ak ste teda chodili kade-tade, nechávali ste deti kade-tade, tak to znamená, že možno aj Denisa je vaša dcéra, s Noelom sú súrodenci, majú spolu incest. Mňa fakt poradí. A vy ste čistý blázon, doktor Klein. Hej, nie si aj ty jeho syn? Skápel.